Sezóna opekania, varenia gulášov a najmä populárneho grilovania, či už na záhrade, dome, chatke alebo kľudne na balkóne práve začína. Ja som si práve preto pripravil gurmánskú špecialitu, teda recenziu na záhradný plynový grill so 7 stavanými horákmi o výkone 22 kW značky Fieldman. Takže poďme na to vyskúšame a poriadne ho otestujeme. Grill je dostupný v každom meste v predajniach planeo.sk rovno s rôznym príslušenstvom pre grilovanie. Ak by ti táto veľkosť nevyhovovala, nájdeš tam aj rôzne ďalšie grily. Ja som sa rozhodol práve pre túto veľkosť, pretože mávame dosť veľké návštevy. Taktiež čierne luxusné prevedenie mi prišlo veľmi sympatické. Uvidíme, ako to bude práve s čistením. Práve preto som si doobjednal aj práve ten kryt, aby sa grill jednoducho, ak sa nepoužíva, nešpinil a neprášilo sa zbytočne na ňo. Čo sa týka spracovania, môžeš vidieť, je to osadené na podvozku, vzadu väčšie kolieska a vpredu otočné, rovno aj s brzdou. Je to veľmi šikovné, taktiež je tu na spodku, na podvozku odkladací priestor na rôzne potreby, takže rovno háčiky na príslušenstvo a taktiež odkladací priestor pre drobnosti, odkladací priestor pre plynovú bombu s propambutánom. Súčasťou balenia je samozrejme aj ventil s hadičkou. Všetko je uvedené pekne v užívateľskom manuále. Na druhej strane rovno dvierka s odkladacím priestorom a háčikmi pre zavesenie drobného príslušenstva. Čo sa týka podvozku, nemám čo vytknúť, ten plech, áno, nie je to hrubý, je tenký, ale spolu je to zosilnené, zoskrutkované veľmi pevne. Z boku je perforácia pre zavesenie napríklad nejakých utierok a rôznych pomôcok, takže tiež šikovné. Z boku máme priestor pre prácu, teda manipuláciu, odkladací priestor pre nejaké, napríklad ak krájaš mäso, môžeš si to tu pripraviť a sem hádzať nejaké tie odpadky. Vzadu je to také nezakrytované, ale máme tu taktiež vyberací otvor pre masnoty. Takže takýto plech, do ktorého stekajú všetky masnoty, pod ktorým je znova ešte integrovaná takáto mistička, ktorú si môžeš počas práce vylievať. Takže je to šikovné. Týmto spôsobom je od tepla ešte ochránená aj samotná propambutanová fľaša s plynom. No a z opačnej strany je tu ďalšia časť, na ktorej môžeš samozrejme pripravovať alebo si môžeš uložiť nejaké pomôcky, ale slúži hlavne ako 7 horák, kde môžeš ohrievať, váriť alebo robiť to, čo potrebuješ. Taktiež sú tu šikovné 3 háčiky, otvárač na pivovú fľašu, veľmi šikovné, teda po ruke, a samozrejme ďalší odkladací priestor napríklad pre koreničky alebo napríklad pre nejaké utierky. Je vybavený veľkou pracovnou plochou pre grilovanie viac ako 40 x 80 cm, 7 integrovaných horákov na plyn a taktiež je tu iskra pre zapálenie plynového horáku. Plyn si musíš samozrejme pustiť, je to vybavené aj LED osvetlením. LED osvetlenie je zabezpečené pomocou 4 akumulátorov, kde môžeš vidieť na tlačítkach svieti modrá farba, tá samozrejme signalizuje, že plyn nie je spustený. Ak to svieti na červeno, znamená to, že horáky sú teda aktívne. Večer aspoň teda budeš vidieť, či sú niektoré z horákov zapnuté alebo vypnuté. Je to veľmi pekne viditeľné, ale aj na slniečku je to dobrá vychytávka. Samozrejme to nesignalizuje, či máš spustený plyn aj na plynovej propambutanovej fľaši. Takže dohromady je tu výkon v 7 horákoch na plyn až 22 kW, čo je vynikajúce. Je tu veľké veko horného grilu, kde je integrovaný samozrejme teplomer s veľkým priehľadným sklom. Robustná rukoveď pre otvorenie, odkladací nerezový priestor a veľký priestor pre grilovanie. Ako som spomínal, je tam 6 horákov. Je tu liatinový rošt, ktorý sa dá vybrať takto pekne, veľmi jednoducho vyčistiť, vyumývať. A práve na to sa myslelo práve pri tomto grille, pretože tie masnoty samozrejme môžu časom
stekať a zaniesť celý grill. Takto si to jednoducho chytíš, vyberieš, aj tieto ochrany horákov môžeš bez problémov umyť v umývačke riadu. No a horáky sú takto ochránené. Práve toto je ten plech, ktorý môžeš vybrať od spodu a vyčistiť aj ten, takže grill by mal ostať pomerne čistý, ale určite odporúčam používať aj nejaké tie riady, aby ti grill ostal čo najmenej znečistený. Takže aj tá horná odkladáca plocha je veľmi užitočná, pretože ti udrží jedlo teplé. Je to veľmi šikovné. No a taktiež je tu práve tento jeden grill, ktorý je taký trošku špecifickejší. Môžeš vidieť, ten horák je vyformovaný trošku inak. On púšťa o niečo viacej tepla do hornej strany. No a funguje to perfektne. Takže čo sa týka používania, ja som zvolil plynový grill, pretože nemám čas chystať, robiť s dreveným uhlím. Taktiež je problém s priestorom, kde mať nepretržite práve ten veľký záhradný grill, ktorý je betónový alebo teda vymurovaný napevno. Takto ho jednoducho odložím do garáže, na zimu zazimujem, v lete vyťahnem a môžem grilovať na ktoromkoľvek mieste v záhrade alebo pri rodinnom dome, na terase. Takže celé to spustenie je veľmi jednoduché. Otvoríš plyn s propambutánom, potočíš si koliesko a zapáliš iskru. V tom momente máš horák uvedený do prevádzky a krásne to horí, teda zohrieva. Je to veľmi jednoduché a môžeš pripravovať pokrmy práve pre tvoju návštevu. No a čo sa týka zapálenia ďalších horákov, rovnako veľmi jednoduché. Zapáliš prvý, nemusíš už ďalej používať iskru, ak chceš zapáliť celý zvyšný rád, stačí ti už len potočiť, pretože sa práve ten plyn dokáže chytiť takým jednoduchým spôsobom, že to len potočíš a horák od horáku sa zapáli vlastne samostatne, čo je úplne super pohodlné. Samozrejme, ak by si chcel zapáliť iba posledný, tak musíš zapalovať s iskrou samostatne. No a určite prvé uvedenie do prevádzky je potrebné nehať práve tú farbu a kov vypáliť pre zdravé používanie. Už po 2 minútach ohrievania pomocou 6 horákov je teplota viac ako 200 stupňov. Po 6 minútach ohrevu na všetkých 6 horákoch na maximum sa dostávame na teplotu cez 270 stupňov, čo je viac ako výborné. No a teraz vyskúšam každý horák znížiť na minimum a uvidíme, akú teplotu si to bude udržovať. Pri aktívnych 2 horákoch s minimálnym prietokom plynu sa dostávame na konštantnú teplotu okolo 140 stupňov Celzia. Takže grill máme rozpálený na 200 stupňov. Pre menšie znečistenie si tam naložím takéto tácky a začneme si grilovať.
Tak a máme tu záver recenzie na plynový grill značky Fieldman, ktorý nájdeš na planeo.sk alebo takmer v každom meste. Musím za seba povedať, že je to Ferrari medzi grillmi, pretože za posledné obdobie som si prešiel mnohými, či už na uhlie alebo elektrický grill. Vždycky pri každom bolo obmedzenie práve tá plocha. Keď sa zišla nejaká návšteva a ten čas strávený za malým grillom je naozaj peklo, pretože to jedlo, kým jedno dokončíš, práve to prvé vychladne. No a tu je extrémne veľká plocha na liatinovom rošte, drží to krásne konštantne teplotu a teraz servírovať jedlo môžeš i hneď, okamžite a hlavne naraz všetkým. Ugriluješ tu naozaj kopu jedla, ja si ešte budem musieť dokúpiť nejaké tie riady, ktoré mi zlepšia práve to manipulovanie a taktiež udržia väčšiu čistotu práve na tom grille, čo je najväčší kameň úrazu všeobecne pri grillovaní. Takže za mňa super, nájdeš ho dole v popise pod videom na planeo.sk a odo mňa je to na dnes všetko. Ak sa ti toto video páčilo, daj like, potvrď odber a zvonček, alebo sa pripoj k členstvu, kde už teraz nájdeš kopec extra recenzií naviac. Ahoj!